Čo robí tehotná študentka, ak nie je v škole? V stredy musím ísť do školy len 3-krát v semestri, takže dnes som bola doma. Ráno som vstala s Filipom, ktorý musel ísť do školy. Splnila som rannú hygienu, spravila si harmančekový čaj, zapla umývačku, vypila pohár čistej vody a vzala si doplnok výživy. Keď Filip odišiel, spoločnosť v kuchyni mi robili mačičky. Dala som si jablko, neskôr som vypila čaj a pustila sa do umývania riadu. V izbe sme mali dosť neporiadok, tak som si pustila troškast a začala upratovať. Po uprataní jednej poličky na mňa prišiel riadny hlad. Tak som si šla spraviť vajíčka s cibuľou. Doplnila som železo a doupratovala som polku izby. Následne som sa prezliekla, zapla práčku, pripravila so švagrom zemiaky na obed, pričom som zjedla mrkvu. Potom som sa vybrala do obchodu po mäso a mrazenú zeleninu. Doma som zeleninu dala do hrnca s trochou vody a začala som variť. Doplnila som pitný režim, pripravila horčicovo-smotanovú omáčku na mäso, umyla, nakrájala a osolila som kuracie prsia, doplnila som do nich omáčku a šupla som ich do nahriatej rúry. Následne som vyprázdnila čistú umývačku, pomixovala uvarenú zeleninu, doliala som do nej vodu a dosypala vegetu. Vypraté prádlo som dala do sušičky a zjedla som polievku. Do uvarených zemiakov som doplnila opraženú cibuľku na masle a naservírovala som si tento lahodný druhý chod. Potom som volala s Filipom a prišlo mi veľmi zle, takže som musela zrušiť tréningy s deťmi. 2 hodiny ležania v posteli som si skrátila pozeraním seriálu a editovaním tohto vlogu. Keď Filip prišiel domov, bolo mi už omnoho lepšie. Chvíľu som strávila s ním a keď odišiel na stavbu, debatovala som s jeho mamkou, pričom som zjedla jogurt. Keď sa Filip vrátil domov, dali sme si spolu večeru a každý z nás išiel robiť svoje povinnosti do školy. No a ja som sa potom ešte trošku flákala a pozerala som si nejaké tehotenské oblečenie. Následne som nám obom išla pripraviť druhú večeru v tvaroch s kakaom a potom som ušla len do sprchy, čítala som knihu a išli sme spať.